Pekný večer všetkým, vítajte pri prvom livestreame po letnej pauze od týchto vysielaní. Opäť spoločne Vedátor a Fakulta matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Dnes, takisto ako predtým, máte teda možnosť komentovania, takže zapojte sa do diskusie. Po prednáške bude priestor na otázky. Naším dnešným hosťom bude Matej Lorko na tému iracionalita z pohľadu behaviorálnej ekonomie. A viacej o prednášajúcom nám už povie Juro Tekel, takže nechávam ti slovo, Juro. Ahojte, tak a ja vás veľmi pekne vítam v prvom online vysielaní v tomto školskom roku. A dnešným prednášajúcim je Matej Lorko, ekonóm z Národno-hospodárskej fakulty Ekonomickej univerzity v Bratislave. Maťo predtým študoval na Macquarie University v Sydney. A Maťo je, ako mi povedal, experimentálny ekonóm, na čo som teda veľmi zvedavý, k čomu sa venuje on, a veľmi sa teším na to, čo nám o behaviorálnej ekonomii porozpráva. Takže Maťo, máš slovo. Tak ďakujem veľmi pekne za tento úvod. A predpokladám, že si asi spustím prezentáciu. To by mal byť môj prvý krok. A môžeme? Áno, nech sa páči. Super, ďakujem. OK, takže ďakujem za predstavenie ešte raz a dnes budeme rozprávať o behaviorálnej ekonomii, o mojej vede a o tom, ako spája teda ekonomiu a psychológiu, a budem trochu hovoriť aj o iracionalite. A ak máte náhodou nejaké obavy, že na konci tejto prednášky budete mať za seba hrozný pocit, že ste úplne iracionálni alebo niečo podobné, tak to vás hneď ukľudním. Všetko je v poriadku, alebo aspoň skoro všetko. O tom, čo nie je, tak k tomu sa ešte dostanem. A táto prednáška, prezentácia bude mojej ceste. Bude o tom, ako som vnímal behaviorálnu ekonomiu kedysi a ako ju vnímam dnes. A kedysi som túto moju vedu vnímal ako skratka vedu o iracionalite. V tej populárnej literatúry, ktorú sa môžete na túto tému stretnúť, tak tam sa veľmi často dočítate o ľuďoch ako o mašinách na iracionálne rozhodnutia. Sú skrátka kognitívne obmedzení, nedokážu posúdiť všetky aspekty rozhodovania a namiesto nejakého toho bolestivého premýšľania a radšej používajú nejaké mentálne skratky, ktoré sa nazývajú heuristiky. A tieto heuristiky, často sa o nich hovorí, že vedú proste k týmto iracionálnym rozhodnutiam. Keďže sú, akí sú iracionálni, tak veľmi často v literatúre sa stretnete s tým, že ich treba postrkávať k lepším alebo menej iracionálnym rozhodnutiam. A na základe tohto bola pre mňa kedysi behaviorálna ekonomia veda o tom, prečo ľudia robia hlúposti a ako ich prevychovať k tomu, aby tieto hlúposti prestali robiť. A vždy mi to veľmi pripomínalo to, ako ženy vnímajú muža. Najprv ten muž v prvom kroku tú ženu nejakým spôsobom zaujme, potom tá žena toho svojho muža pochopí a potom do konca života sa ho snaží nejakým spôsobom vylepšovať. Bohužiaľ, naopak to tak už úplne nefunguje. Väčšinou teda žena muža zaujme, ale k pochopeniu dochádza malokedy a o nejakom prerábaní už nemôže byť reč. Každopádne, a ja som mal presne takéto ambície, že najprv pochopím ľudí a potom ich nejakým spôsobom teda najprv ich pochopím a potom ich budem prerábať tým, čo vo svojom výskume nájdem a podobne. Ale potom som urobil taký krok späť a začal som sa pýtať sám seba. Naozaj sú ľudia takto iracionálni? Ono to z evolučného hľadiska totiž nedáva veľmi zmysel. Ak by sme kontinuálne robili rozhodnutia, ktoré nám škodia, tak pravdepodobne by ľudstvo už vôbec neexistovalo. Každopádne, populárna literatúra je doslova preplnená takými príkladmi, kedy heuristiky naozaj vedú k riešeniam, ktoré, alebo rozhodnutiam, ktoré nie sú veľmi optimálne. A pri ich vysvetľovaní sa často používa paralela s optickými ilúziami. To, ako funguje náš zrak, poznáme tak dobre, že dokážeme skonštruovať niektoré nejaké obrázky, alebo predmety, alebo videá, ktoré vidíme neobjektívne. A
Pekným príkladom sú práve tieto dva, ktoré tu vidíte, tie rovnako dlhé čiary, ktoré sa nezdajú byť úplne dlho rovnaké, pretože majú iné zakončenie, aspoň ja nikdy ich nevidím ako rovnako dlhé, napriek tomu, že viem, že sú. A dva rovnako veľké kruhy, ktoré tým, že sú obklopené kruhmi inej veľkosti, sa nezdajú byť rovnaké, napriek tomu, že sú. A kedy som takéto prednášky začínal presne tak, že som si vyťahol zo pár jednoduchých úloh, rozdal som to mojim študentom alebo svojmu obecenstvu a potom som na nich nejakým spôsobom demonstroval ich iracionalitu. Tá paleta je naozaj široká a na výber je toho naozaj dosť, ako vidíte na tomto obrázku. A mohol by som to urobiť aj teraz. A som si absolútne istý, že by ste mi na to naleteli. Ale nie preto, že by ste boli iracionálni, ale skrátka preto, že tieto úlohy sú navrhnuté poprednými svetovými psychológmi, koniec koncu jeden za to dostal Nobelovú cenu za ekonómiu, a sú navrhnuté tak, že sa v nich pomýlia takmer všetci. A myslím si, že pri diskusiách o tých vizuálnych ilúziách sa často zabúda na jeden veľmi podstatný fakt, a to je ten, že náš zrak v druhej väčšine prípadov funguje takmer dokonale. My dokážeme veľmi bezpečne rozoznávať tvary, farby, rozmery, vzdialenosti a dokonca aj rýchlosti. A tie ilúzie väčšinou vznikajú iba pri veľmi netypických alebo skrátka umelo zostrojených situáciách, ktoré sú vytrhnuté z kontextu, alebo je tam pridaný náschvál nejaký taký podivný kontext. Kedy ste naposledy mali pocit, že dve zárubne nie sú rovnako dlhé, alebo že jedna tenisová loptička je väčšia ako tak vedľa nej? No pravdepodobne nikto. A úplne rovnako to platí aj pri kognitívnych ilúziách. Tie heuristiky sú v skutočnosti väčšinou veľmi spoľahlivé a vedú až k prekvapivo racionálnym rozhodnutiam. A chybám vedú iba výnimočne. A je to dané tým, že pravidlá správania, podobne ako zrak, sú produktom evolučného procesu. A evolúcia je nastavená na to, aby dobre fungovala v takomto bežnom prostredí, nie vo výnimočných alebo neprirodzených situáciách. A myslím si, že ak budeme hovoriť iba o iracionalitách a o týchto kognitívnych ilúziách, tak sa môžeme dopustiť toho, že sa zameriame na tie chyby a kvôli tomu pre stromy neuvidíme les. A postupne som prišiel na to, že to s tou iracionalitou vôbec nie je také zlé, ako by sa z tej populárnej literatúry mohlo zdať. Ja rozumiem tomu, prečo sa píše tak veľa o iracionalitách. To je pretože skrátka v tej populárnej literatúre tlak na to, aby sa písali veci, ktoré sú sexy. A iracionalita z nejakého dôvodu je sexy a je zaujímavá pre ľudí. A myslím si, že to OK, je fajn poukázať na nejaké drobné iracionality, ale o dosť dôležitejšie je pozrieť sa na ten big picture, na ten celý veľký obraz. A myslím si, že ľudskú racionalitu alebo iracionalitu skrátka nemôžeme vyhodnocovať na základe nejakých veľmi šikovne nadizajnovaných chytákov. Musíme to skúmať v prostredí, ktoré je ľuďom prirodzené. A musíme im dať možnosť sa učiť. Lebo takto fungujú v realite. A keď to takto urobíme, tak veľmi často prídeme na to, že tie heuristiky sú naozaj super. A že ľudia sa rozhodujú veľmi racionálne. A dnes by som vám práve o tom chcel niečo povedať. Takže ako vlastne spája tá behaviorálna ekonomia tú psychológiu s ekonómiou? No, na to, aby sme mohli čokoľvek vyhodnocovať, v tomto prípade racionalitu, tak budeme potrebovať nejakú stupnicu. Keď budete písať nejaký test a poviete mi, dostal som z testu 17 bodov, tak moja prvá otázka bude, koľko? Je veľký rozdiel, keď dostanete 17 z 20 a 17 zo 100. Znamená, potrebujeme si určiť, že čo je dobré a čo nie je až také dobré. A túto mieru nám dáva ekonomia. Môžeme si to predstaviť ako takú úsečku od 0 do 100 a 100 to bude to veľmi mechanické, maximálne racionalizované, kompiuterizované rozhodovanie, keď všetko proste je krásne racionálne, vypočítané a podobne. A na tej druhej strane bude opica. A tým nechcem povedať, že opice sú hlúpe alebo niečo podobné, ale pravdepodobne, ak im dáme nejaké komplexnejšie úlohy, tak je celkom dobrá šanca, že sa budú v nich rozhodovať spôsobom, ktorý bude pripomínať náhodný výber. A toto je ekonomia. OK, vieme, že čo by sme mali robiť a čo by sme radšej nemali robiť. A vďaka experimentom môžeme pozorovať aj to, čo ľudia naozaj robia. Takže napríklad
To sú nejaké tri pozorovania z experimentu. V prvom pozorovaní vidíme, že OK, miera racionality vyzerá byť na nejakých 90% alebo koľko, v druhom je to trošku menej, v tom treťom je to ešte menej. A to sú zase dáta, ktoré vieme získať prostredníctvom tých experimentov, prostredníctvom tej experimentálnej časti ekonomie. Takže v tomto bode už vieme, čo by ľudia mali robiť a čo by nemali robiť a dokonca vieme aj to, čo robia. Ale stále nemáme odpoveď na jednu dôležitú otázku. A to je, prečo to robia. Ak by som nameral 100, alebo by som nameral 0, tak by som presne vedel, prečo to robí. Proste správa sa ako komputer, alebo správa sa ako opica. Ale keď to bude niekde v strede, tak ja ako ekonom nemám odpoveď na to, že prečo je to práve tam. A tu práve ideme za psychológiu. Práve na to používame psychológiu, že chodíme a čítame, rozprávame sa s psychológmi a čítame ich vedecké články a teórie a podobne, aby sme dokázali nájsť odpoveď na to, prečo? Prečo je to práve tu a prečo mi to nejde? Čo je ten mechanizmus? Čo prinútilo tých ľudí robiť takéto rozhodnutie a nie nejaké iné? No ak to celé zabalíme do seba, tak to je to, čo je vlastne tá behaviorálna ekonomia. Takže ekonomia nám dáva mieru, nám dáva aj výsledky, nám dáva nejaké pozorovania a psychológia nám ich pomáha vysvetľovať. Prečo je prečo dôležité? Prečo by sme sa mali vôbec pýtať prečo? No, práve preto, že keď viem, prečo niečo ľudia robia, prečo to robia presne takýmto spôsobom, tak za nich môžem začať nejakým spôsobom pôsobiť, hej? Postrkávanie. My ako ekonomovia sa snažíme teda tlačiť ľuďom smerom k tej racionalite, aby sa rozhodovali lepšie. Je pravda, že pravdepodobne máme aj nejaké subjekty, ktoré tieto informácie využívajú práve k tomu opaku, aby tlačili smerom k opici. Ale otázka prečo môže byť niekedy ukrutne dôležitá. A zoberme si napríklad také darovanie krvi. V podstate krv nedokážeme vyrobiť a ak ju potrebujeme, tak ju skrátka musíme preniesť z jedného človeka do druhého. A teda tie transfúzne stanice a krvné banky sa veľmi zaujímajú o to, aby mali čo najviac tých darcov, aby chodili čo najčastejšie. A aby ich získali, aby získali ten cieľ, aby teda mali tej krvi stále dostatok, tak musia pochopiť, prečo tí ľudia chodia dávať krv. V podstate v psychológii máme dve vysvetlenia. Prvé je altruizmus. Altruizmus znamená, že človek dáva krv preto, lebo má úprimnú radosť z toho, že niekomu druhému pomôže. Zaujíma sa o šťastie tých druhých ľudí. A ten druhé vysvetlenie sa volá warm glow, alebo do slovenčiny by som to preložil ako nejaký dobrý pocit. A takýto darca, akože je fajn, že niekto z tej krvi bude mať užitok, ale robí to tak nejak pre seba. Robí to preto, lebo sám zo seba má dobrý pocit, že aký je dobrý človek, že mu proste darovať krv a podobne. A keď bude chcieť taká krvná banka nejakým spôsobom ovplyvňovať tých svojich darcov, tak bude veľmi dôležité, aby vedela, z akého dôvodu dávajú. Ak napríklad ju napadne, že bude tým darcom dávať nejaké trička alebo odznaky alebo niečo podobné, tak to bude veľmi dobre fungovať na tých, ktorí to robia pre ten warm glow, pre ten svoj dobrý pocit. To je presne to, prečo to robia. Preto aby získali také uznanie, že pozrite, aký som ja človek. Ale takého altruistu to môže uraziť. Človek, ktorý to robí skrátka nezišne pre druhých ľudí, tak jeho to môže naozaj uraziť, že mi to dávate nejaké odznaky, že mi to nejaké trička. Ja to nerobím pre trička za znaky. Ja nechcem za to nič. Choďte s tým preč. Možno podobný príklad, keď som bol menší chlapec, tak som chodil každý týždeň k babke kosí trávnik. A robil som to preto, lebo ja som mal radosť z toho, že babka má radosť. A jedného dňa mi za to začala dávať peniaze. A dávala mi 100 korún za každé kosenie. V tej dobe 100 korún bolo pomerne dosť peňazí pre mňa. Takže som si povedal, OK, no tak to budem robiť pre peniaze od teraz. A veľmi dôležité je to, že vybrala tú správnu sumu. Ak by mi za to dávala 5 korun, tak by som povedal, to nemyslíš vážne, babka, to je pre tvoju radosť, a nie pre blbých 5 korun. Ale ak je to už 100 korun, tak som bol ochotný povedať, OK, no tak už to nebude altruizmus, už to bude nejaká trhová výmena. Poďme to riešiť takýmto spôsobom. A naozaj pre pochopenie toho mechanizmu toho rozhodovania a posúdenia racionality je dobre si rozdeliť tie rozhodnutia do niekoľkých skupín a konkrétne do troch. A prvú skupinu budú predstavovať individuálne rozhodnutia. To rozhodnutia, ktoré priamo ovplyvňujú iba toho jedinca, ktorý sa rozhoduje. Samozrejme, na ne priamo to ovplyvňuje asi niekoho iného, ale to je trochu vzdialené.
A do toho výsledku to rozhodnutia nevstupujú rozhodnutia nikoho. Ja niečo chcem, ja tak to rozhodnem, nikoho tým neovplyvňujem, nikto neovplyvňujem. A aby tomu rozumeli aj ekonomovia, ak to nejakí sú, tak toto sa v ekonomii alebo mikroekonomii volá indiferenčná analýza alebo teória racionálnej voľby. A pri individuálnych rozhodnutiach rozhodujú iba, vstupujú do týchto rozhodnutí iba dve veci. A to sú preferencie a stimuly. Preferencie je to, čo mám rád, čo nemám rád, čo chcem a čo nechcem. Tie sú zvnútra. Stimuly sú zvonku, čo sa oplatí a čo sa neoplatí. Druhým typom toho rozhodovania sú strategické interakcie. A vtedy výsledok je daný rozhodnutím viacerých ľudí, nie iba jedného. A tí ľudia nemusia mať spoločné záujmy. Môže jeden riešiť jednu vec a druhý riešiť druhú vec. A na základe toho, čo oni urobia, sa z toho vznikne nejaký konečný výsledok. A zase v ekonomii sa tomu hovorí teória hier. Okrem preferencií a stimulov do strategických interakcií ešte vstupujú sociálne normy. Teda to, čo sa patrí a čo sa nepatrí, čo sa slúši a čo sa neslúši. A posledným typom rozhodovania sú trhové interakcie. Je to klasická ekonomická dopyt a ponuka. A do rozhodovania vstupujú ešte pravidlá trhu. To znamená, ako funguje obchodovanie, ako funguje výmena, ako fungujú vlastnícke práva, rozdeľovanie informácií a podobne. Začnem s trhovými interakciami. Napriek tomu, že tá analýza a predpoveď toho, čo sa stane na takom trhu, keď je použitá veľa ľudí a robí veľa rozhodnutí, sa môže zdať najkomplikovanejšia, tak opak je pravdou. A je to preto, pretože na tých trhoch, ktoré sú veľmi neosobné, tomu jednotlivcov je úplne jedno, koho a ako vplyvňuje. Spotrebiteľovi je úplne jedno, od koho si niečo kúpi, ale to chce mať za čo najlepšiu cenu. A tomu, koho predáva, je zase úplne jedno, kto si to kúpi. A nech je to za čo najvyššiu cenu. A teda ekonomická predpoveď takéhoto trhu je pomerne priamočiara. Zobchoduje sa rovnovážne množstvo za rovnovážnu cenu, krásne sa nám vyrovná dopyt a ponuka a to bude to, kde sa ten trh dostane. To je to, čo by sme čakali, sa stane od ľudí, ktorí sa rozhodujú racionálne. Teraz je otázka, stane sa to alebo nie? A odpoveď je jednoznačne áno. Na experimentoch vidíme úplne krásne, robíme už 60 rokov tieto experimenty. Vidíme, že výsledok je za každým rovnaký. Tá predpoveď sa takmer do bodky stretáva s realitou. A ľudia robia absolútne racionálne rozhodnutia. Pritom aj nie je potrebné, aby k tomu boli nejakým spôsobom špeciálne motivovaní. Moji študenti, keď im dám takýto experiment na hodine, tak dosiahnu to ekvilibrium, tú rovnováhu, aj keď ich motivujem iba tak, že víťaz, ten ktorý zarobí ako na tom trhu najviac, dostane balík cukríku. A to sú 25-roční ľudia. A zároveň nie je potrebné, aby tí ľudia boli aj nejakí sofistikovaní. Oni vôbec nemusia sa starať o to, čo robia tí ostatní. Oni sa starajú o seba. Pozerajú sa na to, ako z toho trhu vytrieske čo najviac pre seba. Teda tí kupujúci tlačia cenu smerom zhora, zatiaľ čo predávajúci tlačia smerom do. A trh sa dostane do rovnováhy aj bez toho, aby sa o to vôbec niekto snažil. A to je dobrá správa, pretože hovorí o tom, že keď budeme mať dobre nastavené trhové prostredie, tak sa nemusíme obávať o žiadnu iracionalitu. Skrátka, ak niekto na tom trhu predsa len robí nejakú chybu, proste nakúpi príliš draho alebo predá príliš lacno, tak ho ten trh za to okamžite vytrestal. On okamžite zistí, že to bolo zle. A väčšinou tú chybu už druhýkrát nespraví. Tým pádom, ak je na trhu, hoci aj s peniazmi, jasné, kto bude nakupovať a kto bude predávať, tak tie teoretické predpovede, tie klasické ekonomie, sú úplne impozantné. A ja som sa nedávno rozprával s jedným mojim kamarátom, výskumníkom z Indie, ktorý analyzoval niekoľko miliónov takých drobných peer-to-peer pôžičiek na internete ľudia. Požičiavajú peniaze iným ľuďom na nejakú krátku dobu, nejaký zjednaný úrok. A hľadal v nich, podľa jeho vlastných slov, citujem, vzory iracionality alebo aspoň stopy diskriminácie. Nenašiel tam vôbec nič. Skrátka, tí ľudia si požičiavali takým, presne takým spôsobom, ako by to navrhol nejaký veľmi racionálny počítačový algoritmus. Samozrejme, takto spoľahlivo sa nedá predpovedať správanie na všetkých trhoch. Napríklad trh s akciami je de facto nepredpovedateľný, pretože na ňom neexistuje žiadna taká klasická forma dopytu alebo ponuky a všetky tie transakcie sú čisto špekulatívne.
A preto neexistuje dobrá predpoveď toho trhu a okrem toho neexistuje ani nejaká racionálna forma správania sa na tom trhu. Obchodovanie, ak vy začnete obchodovať s akciami, no tak to je v podstate o trochu lepšie rozhodnutie, ako hrať ruletu, ale neoveľa. Tým nechcem povedať, že investovať je zlý nápad, to práve naopak. Investovať je dobre, ale skrátka treba to rozdeliť rovnomerne do všetkých portfólií, ktoré existujú a potom na to zabudnúť a nebabrať do toho ďalej, pretože väčšina traderov, drvia väčšina traderov, ktorí začnú toho babrať, tak nakoniec na tom horšie, ako keby skrátka nerobili nič. A kým sa dostaneme ešte k tým strategickým interakciám, tým osobným, tak ešte je medzi nimi taký medzistúpeň medzi tými trhovými a osobnými. A to sú trhy, na ktorých mi nie je jedno, s kým tú transakciu spravím, a tej druhej strane nie je jedno, kto s kým spraví transakciu. Najlepší, a volajú sa matching markets. Neviem, ako sa to prekladá do slovenčiny. Na tých matching markets bude platiť napríklad to, že najlepší futbalisti chcú hrať na najlepších kluboch a najlepšie kluby chcú mať najlepších futbalistov. A veľmi prominentný matching market je samozrejme trh vzťahový alebo trh s láskou. A na ňom to si môže predstaviť ako nejaký trh, na ktorom ľudia majú nejaký dopyt a zároveň majú nejakú ponuku, niečo ponúkajú. A postupne sa interakciami s inými ľuďmi učia, čo asi tak z toho trhu môžu dostať. A ja niekoho chcem a niekto chce mňa, a ja niekoho nechcem a niekto zase nechce mňa. A postupne si človek, aspoň podľa ekonómov, je celkom pravdepodobné, že si tak nájde to miesto, kde na tom trhu zhruba patrí. Prostredníctvom tých akceptácií a odmietnutí. A vyzerá to, že to je naozaj tak. A z týchto Tinderov a z týchto podobných aplikácií máme veľmi pekné dáta, ktoré ukazujú, že tá predpoveď je naozaj veľmi dobrá. Skrátka, desiatky sa spájajú s desiatkami, deviatky s deviatkami a tak ďalej. To samozrejme nejak nepredikuje úspešnosť toho vzťahu. Ak sa dajú dve desiatky dokopy, tak to ešte neznamená, že budú šťastnejšie ako dve dvojky. Ale skrátka, ľudia veľmi dobre vedia, alebo sa počas toho života naučili, tak veľmi dobre vedia, kde na tom trhu zhruba sú a čo asi tak môžu dostať. A dávajú sa dohromady s takými, ktorí som tom veľmi podobný. Tak ako mi babka keď si hovorila, iba takú ženu si nájdeš, aký si chlap, tak to naozaj platí. Čo je na týchto matching markets veľmi zaujímavé, je to, že vždy na ňom bude mať výhodu ten, ktorý robí ten prvý ťah. Ak sa chcete dostať do nejakej vašej vysnívanej firmy, tak máte oveľa väčšiu šancu tam dostať vtedy, keď ju oslovíte vy. Pošlete tam životopis, alebo niekomu zavoláte, alebo niečo podobné. Je to určite lepšie, ako čakať na nejakého headhuntera, až osloví vás. A úplne rovnaké to je na tom vzťahovom trhu. Keď muži budú robiť krok ako prvý, tak skrátka dopadnú relatívne lepšie voči žena. A to znamená, že ak si predstavíme ten vzťahový trh ako miesto, kde tie chlapi pobehujú s nejakými rúžami v ruke a baby sedí v koute a čaká, čo sa tak stane, tak možno to nie je úplne ideálna stratégia pre baby. Možno by si to mal premyslieť, či to robí úplne dobre. A tým sa dostávame k strategickým interakciám. Alebo osobným interakciám. Predpoveď správania sa na trhu alebo teda tých osobných strategických interakciách je trošku zložitejšie ako pri trhu. A to je práve preto, že do nich vstupujú tie sociálne normy správania. A tie normy sú opäť evolučné a často nie tak jednoducho popísateľné a predvídateľné v porovnaní s pravidlami obchodovania na tých klasických trhoch. To napríklad zmysel pre fair play alebo reciprocita, alebo aj dodržiavanie nejakých pravidel, napríklad etických pravidel. Každopádne, z pohľadu ekonóma sledujú tieto strategické interakcie dva hlavné motívy. A prvý je kooperácia, teda schopnosť úspešne spolupracovať, a druhý je koordinácia, spolupracovať na dosahovaní spoločných cieľov. A to preto, pretože kooperácia a koordinácia sú spôsobom, akým dosahujeme ekonomické bohatstvo, ekonomický blahobyt. Umožňujú nám špecializáciu a efektívnu dielbu práce. Skrátka nemá zmysel, aby si každý sám všetko vyrával pre seba, pestoval pre seba a choval pre seba. Lepšie, keď sa o to podelíme. To nám práve umožňuje kooperácia a koordinácia. A experimenty, ktoré práve testujú strategické interakcie, väčšinou vedú k zásadne iným výsledkom, ako by predpokladala tá štandardná ekonomická teória.
Ekonomická teória nepredpovedá úplne dobre strategické interakcie. Ale to je dobre. Pretože ľudia dosahujú lepšie výsledky, ako by predpokladal taký racionálny, sebecký algoritmus. Ľudia totiž nehľadia iba na seba, ale aj na druhých. A vďaka tomu dosahujú skrátka lepšiu koordináciu, lepšiu kooperáciu, ako by predpokladal nejaký kompúter. Individualistický a racionálny, individualistický pohľad na vec. A to preto, pretože ľudia sa riadia niečím, čo ten kompúter nechápe. A to sú sociálne normy. A tie sociálne normy sú veľmi hlboko zakorenené. Človek ich skrátka nevyťahuje z nejakého mozgového šuflíka podľa aktuálnej situácie, ale jedna s nimi veľmi intuitívne a jedna s nimi v súlade so svojou intuíciou a veľmi prirodzene. Napriek tomu v experimentoch vidíme, že niektorí ľudia sa naozaj správajú ako kompúter a ešte zadné sociálne normy na ich neplatia, ale veľmi často, keď potom na týchto ľudí nasadíme nejaký psychometrický dotazník, tak z toho výjdu ako sociopati. Takže asi je lepšie v tomto prípade nebyť ako kompúter. Každopádne, sociálne normy je potrebné sa naučiť. To nie je niečo, s čím sme sa narodili. A veľmi pekne na to môžeme poukázať tým, aké robia rozhodnutia študenti oproti manažérom v oblasti dôvery. Ak chceme spraviť nejaký obchod, tak máme dve možnosti. Buď si podáme ruky na golfe a povieme si, OK, ja splním to, čo som povedal, ty splníš, čo som povedal a je to v pohode, alebo budeme robiť nejaké nákladné zmluvy. A vidíme na tých experimentoch to, že tí manažeri sa oveľa častejšie spoliehajú tú dôveru. Prečo by sme si to komplikovali? Dôverujeme si, ide nám o reputáciu, nebudeme predsa sa nejakým spôsobom podrážať, podáme si ruky, zahráme si gól a potom každý splní to, na čo sme sa dohodli. A kdežto tí študenti to ešte v sebe naučené nemajú. To ukazuje to, že sociálnu normu sa treba naučiť. A hoci by sa mohlo zdať, že niekedy sa môžu tie sociálne normy a tie trhové interakcie prekrývať, tak väčšina ľudí ich veľmi prirodzene oddeluje. Napríklad pre ľudí je normálne zaplatiť za večeru v reštaurácii, ale keď vám navarí večeru nejaký známy a na konci tej večery príjete a dáte mu do ruk 50 eur, tak to vám garantujem, že to je najlepší spôsob, ako sa postarať o to, aby vás ten človek už nikdy v živote na večeru nezavolal. A naopak, ak nedáte mu 50 eur, ale dáte víno v hodnote 50 eur, tak to bude príjmané značenie. A to je tým, že víno je prejav nejakej peknej spoločenskej reciprocity, kdežto peniaze sú vnímané ako nástroj trhu. A posledná vec, ktorá je dôležitá pri sociálnych normách, je to, že oni nie sú tesané do kameňa, oni sa vyvíjajú. Tak ako sa vyvíjajú ľudia, tak sa vyvíjajú aj sociálne normy. Napríklad, keď som bol malý chlapec, tak bolo úplne normálne a bežné, že keď sa išlo k doktorovi, tak sa tam automaticky doniesla nejaká fľaška alebo nejaká bomboniera alebo niečo podobné. Keď niekto išiel k doktorovi s prázdnymi rukami, tak ľudia klepali na čelo, to si tam úplne blbý, že tiež k doktorovi a nič nemáš. A dnes to už tak nie je. Ja, možno ešte niekde je, ale ja mám napríklad sestru, doktorku a nemám pocit, že by sa jej v byte hromadili nejaké naturálie. Takže tie sociálne normy sa skrátka nejakým spôsobom vyvíjajú. Niekde sa stále hýbu. A posledný ten typ rozhodnutia je to individuálne rozhodovanie. Ako som spomínal, teória racionálnej voľby, indiferenčná analýza nám niečo hovorí, ale v skutočnosti je predpoveď správania pri individuálnych rozhodnutiach najkomplikovanejšie. A to je práve preto, pretože, ako sme hovorili pred chvíľkou, do toho vstupujú iba preferencie a stimuly. Stimuly sú vonkajšie motívy a tie dokážem nejakým spôsobom do určitej miery pozorovať a dokonca možno ovplyvňovať, ale preferencie, tie vnútorné motivácie, tie my nedokážeme priamo pozorovať. A teda, keď ja vidím človeka, ako robí nejaké individuálne rozhodnutie, pre mňa ako ekonóma je takmer nemožné povedať, či on robí niečo racionálne alebo iracionálne, pokiaľ nejakým spôsobom nepoznám jeho preferencie. Každopádne myslím si, že je veľmi nepravdepodobné, že by ľudia svojimi rozhodnutiami nejak zámerne škodili. A práve preto vždycky predpokladám, myslím, že je to vždycky vhodné predpokladať, má taký prvý predpoklad, že daný človek vie, čo robí.
A keď sa mi to zdá, že to je neracionálne, tak je to skôr tým, že ja nepoznám jeho preferencie alebo nepoznám jeho styl. A niekedy sa naozaj môže zdať na prvý pohľad, čo to bolo za rozhodnutie, čo to bolo za nápad. A často sa to deje v biznise. Mám taký pocit, moja skúsenosť je taká, že keď práve v biznise vidím rozhodnutie, ktoré sa mi zdiaví úplne tupe. A čím viacej racionálnejšie sa mi to zdá, tým je väčšia šanca, že ten človek skrátka presne vie, čo robí. To len ja nerozumiem tomu, čo ho motivuje. Ja nerozumiem tým jeho týmu. A napriek tomu sa však teda objavujú situácie alebo nejaké faktory, ktoré sú práve odhalené tými heuristikami, v ktorých sa ľudia naozaj nesprávajú na tej individuálnej úrovni optimálne. A máme nejaké tie drivery toho zlého, ktorý relatívne poznáme, alebo toho, čo ľuďom škodí. A tým teraz nemyslím úplne tie slečny s voňavkami pred Kauflandom. Ja som od nich nakúpil raz a mám pocit, že to nebolo úplne optimálne rozhodnutie. A väčšinou tie drivery sa dajú nejak charakterizovať do nejakých skupín. A prvé z nich je nedostatok informácií. Mne je veľmi ťažké ako povedať, že človeku, ktorý robil nejaké rozhodnutie, ktoré sa neukázalo ako optimálne, že to robil zle, pokiaľ to spravil, pretože skrátka niečo nevedel. Proste nevedel, tak robil, čo mohol. A že na konci to nevypalilo úplne optimálne. A ak pri svojom vedomí nič neodignoroval, zobral do úvahy všetko, čo mal, a nakoniec sa rozhodol nesprávne, pre mňa to nie je až taký strašný omyl. A tá druhá skupina rozhodnutí, alebo teda druhý faktor, z ktorého často pramenia chyby pri rozhodovaní, sú emócie. A opäť, pre mňa to asi nie je niečo, čo by som nejak veľmi hrotil. Hej. Skrátka, asi by sme nemali chcieť od ľudí, aby to boli nejaké bezemočné tvory, ktoré sa budú správať tak, že na nikoho neberú ohľad. Teda myslím si, že keď človek v návale nejakých emócií spraví rozhodnutie, ktoré skrátka nie je dobré, a potom to neskôr pochopí, že to bola chyba, a hlavne, keď tú chybu už nikdy potom nebude opakovať, tak si myslím, že to je asi v poriadku. Ale potom je ešte skupina chýb, ktoré v poriadku nie sú, pretože sú veľmi hrubé a zároveň sa dajú veľmi ľahko napraviť, teoreticky, hoci prakticky to nie je až také jednoduché. A to sú chyby plynuté z ignorácie, a respektíve nejakého nedostatku kritického myslenia. A nie sú úplne dôsledkom nejakého chybného rozhodovacieho procesu, skôr toho ešte, čo je pred. Človek vedome alebo nevedome, a často práve vedome, krátka absolútne odignoruje informácie, ktoré by ho mohli kdesi dostať, ktoré by mohli tomuto rozhodnutie nejakým spôsobom zlepšiť. A povieme si o troch z nich, troch nejakých faktorov plynúcich z ignorácie, ktoré nám veľmi nepomáhajú. A prvý z nich je prehnaná sebadôvera. Ľudia skrátka zanedbávajú vplyv šťastia alebo náhody na to, čo sa im prihodí. A väčšinou si, keď sa im prihodí niečo dobré, tak to považujú za svoj skill, a keď sa im prihodí niečo nie až tak dobré, no, tak to považujú za chybu niečoho iného. A tým pádom majú o sebe pocit, že sú keby trošku lepší, ako v skutočnosti sú, alebo niečo vedia lepšie, alebo zvykovnejšie, ako v skutočnosti sú. A v poslednej dobe myslím, že veľmi typický príklad sú ľudia, ktorí nejakým spôsobom pred pár rokmi prišli k nejakému bitcoinu, ani možno nevedia úplne ako, a medzi tým ten bitcoin zrazu vyrástol, zarobil na tom obrovské množstvo peňazí, a teraz sú z nich v úvodzovkách odborníci na kryptomeny. V podstate platí, že čím viacej toho človek vie, tak tým si aj viac uvedomuje to, čo všetko ešte nevie. A práve preto to majú niekedy pomerne komplikované napríklad vedci. Keď takého vedca zavoláva napríklad do médií, aby sa k niečomu vyjadril, tak on posúdi všetky informácie, ktoré má, všetko, čo o tom celom vie, a vždycky tam bude nejaká neistota. Tak možno povie, OK, na základe toho, čo vieme, tak predpokladám, že najlepší odhad na to, či napríklad príde nejaká druhá, tretia vlna niečoho, je 80%. 80% si myslím, že áno, 20% si myslím, že nie. A to je proste ultimátna pravda, respektíve niečo, čo momentálne na našom
v našom poznaní niečo, čo teraz momentálne vieme a zatiaľ to je vyššie špecifikovať. To znamená vrchol toho súčasného poznania. Akurát, že takíto ľudia sú pre médiá veľmi nezaujímaví. Médiá majú radšej práve takých tých expertov, veľmi sebavedomých, ktorí tam prídu a povedia, na 100% to bude tak, alebo na 100% to bude tak, alebo toto sa v žiadnom prípade nestane, alebo podobne. A tým pádom sú často proste pretlačené tie názory, robené s tou prehnanou seba dôverou a to asi nerobí úplne dobre v tomto našom svete. A tá druhá chyba, alebo druhý nejaký okruh chýb, ktoré ľudia často robia a mohli by sa ich zbaviť z ignorácie, je confirmation bias, alebo konfirmačné skreslenie, alebo potvrdzovacie skreslenie. A to je v podstate o tom, že ľudia väčšinou veria prvej informácii o niečom, ktorú dostanú. A ďalšie informácie potom triedia podľa toho, čo mu už veria. Keď ja niečomu verím a príde nejaká informácia, ktorá potvrdzuje to, čo mu verím, tak ju s radosťou príjmem. Ak príde nejaká informácia, ktorá vyvracia to, čo mu verím, tak väčšinou to akože odmietnú. Nie, to je teda nejaká úplná blbosť. Máš v tom chybu. Alebo, a keď príde nejaká informácia, ktorá je taká nejednoznačná, tak ľudia majú sklonosť ju tak akože vysvetľovať tak, aby pasovala s tým, čo mu už veria. A myslím si, že to, že ľudia veria tým prvej informácii, ktorú ľudia dostanú, má zase pomerne evolučný dôvod. Keď si predstavíme také dieťa, ktoré stojí pri sporáku a rodič mu povie, nedávaj tam ruku na ten horúci sporák, tak čo dieťa urobí? No tak dá tam tú ruku a potom sa popál. A v tej chvíli zistí dve veci. Po prvé zistí, že to bolo naozaj blbé rozhodnutie dávať tam tú ruku, ale zároveň zistí to, že rodič mal pravdu. A pokiaľ tie rodičia budú naozaj hovoriť deťom pravdu, alebo keď im budú klamať, tak iba takým spôsobom, aby to deti neprišli, tak tie deti si naozaj vytvoria pocit, že tie správy, ktoré dostávajú z okolia, sú pravda. A potom je veľmi jednoduché sa posunúť až do toho, že už budú veriť skrátka tým veciam, ktoré dostanú z okolia, pretože takto majú nastavené. Keď niekto niečo povie, asi to bude pravda. A toto je taký mikro, ale dá sa na to uvažovať aj na makro úrovni. Má to aj nejaký väčší evolučný dôvod. V minulosti bolo veľmi drahé šíriť nepravdivé informácie. Keď ste prišli do lesa a niekto vám povedal, toto nie je, lebo to zomrieš, keď to zjedno, tak pravdepodobne bola dobrý dôvod, prečo vám to hovorí, pravdepodobne hovoril pravdu, hlavne pokiaľ tam toho bolo veľa a nikto to nie je. Ale skúste z toho točiť. Skúste si predstaviť, že teraz prvýkrát v živote idete do lesa a prvýkrát v živote tam vidíte nejaké lesné maliny a niekto vám povie, toto nie je, lebo je to jedovaté. A keď to zješ, tak zomrieš. Pravdepodobne budete tomu totálne veriť a možno, že nikdy v živote nezoberiete do úst takú malinu, možno, že budete musieť sa pozerať na človeka ako dva kýble tých malín zje a možno opakovania, nič sa mu nestane, aby ste nabrali odvahu to naozaj zjesť. Bohužiaľ, tak ako v minulosti bolo drahé šíriť nepravdivé signály, tak dnes, vďaka tým internetom, je to pomerne lacné. A to je práve ten dôvod, prečo sa tam nám šíria kadejaké tieto fake news a hoaxy a podobné veci. No a tá tretia vec, plynúca z takej ignorancie alebo niečoho podobného, je časový odskok medzi rozhodnutím a jeho dôsledkami. Ľudia väčšinou robia veci, ktoré by nechceli robiť vtedy, keď tie benefity a náklady toho rozhodnutia nie sú naraz. Skrátka, niečo je teraz a niečo je až v budúcnosti. A takým príkladom je napríklad cvičenie. Hej. Človek sa rozhodne, že bude cvičiť, pretože chce mať zdravší život alebo krajšie telo alebo niečo podobné, tak ide behať, ide do posilňovne a po hodine sa vráti, pozrie sa na seba v zrkadle, ako vyzerá, čo tam uvidí. Nič. Proste vyzerá presne takisto ako pred hodinou a možno trošku viac je strhanie, ale inak tam neuvidí v podstate nič. A práve preto je strašne ťažké sa prinútiť k tomu, aby ľudia športovali alebo robili niečo takéto. Pretože náklady už sú dnes. Už dnes ma boli celé telo, už dnes som kvôli tomu nikam nešiel a benefity sú niekde možno v nejakej vzdialenej budúcnosti. Opačný príklad potom je napríklad fajčenie. Benefity sú okamžite. Náklady možno niekde v ďalekej budúcnosti. Človek ich skrátka necíti, ak ich cíti, tak veľmi slabo cíti tie náklady, preto je veľmi ťažké ich brať úvahu. Podobne tu s alkoholom, keď
dneska budete piť veľa alkoholu, tak pre ekonóma je to vlastne požičiavanie si vášho zajtrajšieho šťastia alebo zajtrajšieho dobrého pocitu zo života. A, takže to sú nejaké chyby, ktoré ľudia robia a hovorím, tie z ignorácie dajú sa s nimi robiť veci, ale je to strašne komplikované, kvôli tomu, ako ľudia fungujú, ale na nich by som sa zameral ako prvé, pokiaľ by ste mali akože ambíciu a zlepšovať svoje rozhodovania. A ja som to musel podstúpiť ako vedec, ako výskumník. U nás funguje tak, že musíme spochybovať úplne všetko, čo sa vám objaví v hlave. Takže je to pomerne bolestivá cesta, ale vedie celkom zaujímavým výsledkom. A na záver si povedzme ešte o tom, že čo môžeme spraviť preto, aby sme tie rozhodnutia mali fakt dobre. A tých možností je samozrejme viacej, ale tie úplne prominentné sú tri faktory. Prvý je pravidelné alebo predviateľné prostredie. Skratka, rovnaké rozhodnutie vedie k rovnakému výsledku. V takomto prostredí sa dá naozaj naučiť rozhodovať sa dobre. Trhy s akciami, ako som spomenal, na ktorých sa nedá naučiť v podstate nič, lebo sú nepredvídateľné, tak tam sa veľmi ťažko budete nejakým spôsobom dosahovať nejakú racionalitu. Tá druhá je okamžitá spätná väzba. Aby ste sa lepšie naučili rozhodovať, tak to prostredie vás musí okamžite vytrestať za každú chybu a odmeniť za správne rozhodnutie. Čím ďalej je ten trest alebo tá odmena od toho rozhodnutia, tak tým je menšia šanca, že sa z toho niečo naučíte. A tá tretia je možnosť rozhodnutie opakovať, hej? Nabrať skúsenosť. Ak robíme jednorazové rozhodnutie, tak často z nich ani nie je niekedy možné určiť, či to bolo dobré alebo zlé. Neviem, ako by to dopadlo, keby sme si zvolili tú druhú možnosť. Každopádne, keď sú splnené tie podmienky a ľudia získajú skúsenosti, tak potom väčšinou konvergujú vynikajúcim, niekedy až ideálnym riešením. Hej? A ako krásny príklad je šoférovanie. Keď sa učíte šoférovať, tak musíte prísť možnosť stovky, možno tisíce zákrut, ale nakoniec už budete mať tak dobrú schopnosť prejsť zákrutu, že bez problémov prejdete úplne ideálne takmer akúkoľvek zákrutu, aj keď ste ho nikdy nevideli. To je presne preto. Predviateľné prostredie. Okamžitá spätná väzba. Mal som brzdiť, nemal som brzdiť a podobne. A možnosť rozhodnutie opakovať, teda trénovať. Potom je otázka, čo má človek robiť, keď nemá skúsenosť a robí nejaké rozhodnutie iba raz. A veľmi prominentným príkladom sú napríklad tie dôchodkové sporenia. A to robí človek rozhodnutie, či chce byť v druhom pilieri, alebo nie, keď povedzme 20 rokov. A je veľmi... Vtedy ľudia skrátka nemyslia na to, čo bude o 40 rokov a dôchodu. Tak je to pre nich veľmi komplikované rozhodnutie, ktoré často sa už nedá zmeniť. A práve vtedy je možno krásne... možné tých ľudí postrčiť. A keď si myslíme, že OK, že je lepšie, každý bude v tom druhom pilieri, ak nebude, tak treba to spraviť tak, že automaticky každý v druhom pilieri je a až pokiaľ sa nerozhodne z toho sám vystúpiť. Takže na čo je vlastne dobrá tá behaviorálna ekonomia? Moja veda už pre mňa dnes nie je nástrojom slúžiaci na odhaľovanie iracionality. Som sa postupne znovu naučil premýšľať o ľuďoch ako o racionálnych tvoroch, ktorí väčšinou presne vedia, čo robia. Hlavne pokiaľ majú dostatok skúseností a hoci sa sem tam pomýlia, málo kedy sa z toho nepoučia. A teraz už tú vedu považujem za niečo, prostredníctvom čoho môžeme posilňovať efektivitu. Tým, že zapojíme tú psychológiu do ekonomie, tak nám to umožní vytvárať efektívnejšie trhové inštitúcie, teda s jasnými pravidlami, možnosťou vymáhať vlastnícke práva, podobne rozdeľovanie informácií. Zároveň nám to umožní vytvárať priestor pre osobné interakcie, v ktorých sa bude efektívnejšie šíriť a posunovať tie prospešné spoločenské normy. Napríklad v súčasnosti s tými rúškami. Spravíme tlak na to, že toto je spoločenská norma, a tak budeme mať oveľa väčší počet ľudí, ktorí s tým budú v pohode. A zároveň nám to umožňuje vytvárať efektívne stimuly pre individuálne rozhodnutia spolu s prostredím, kde sa dokážu ľudia efektívne učiť. A myslím si, že keď im naozaj vytvoríme prostredie, ktoré sa môžu učiť, tak si ľudia už nájdu tú svoju prirodzenú cestu a pravdepodobne bude veľmi, veľmi racionálna. Takže takto, to bola moja cesta, ako som sa postupne naučil to, čo je moja veda a čo sa z nej dá naučiť. Super, ďakujem veľmi pekne za prednášku. Ešte raz teda upozorním, že Maťovi môžete klásť otázky v diskusii. Bola tu
Bol tu komentár ohľadom celkom známej knihy Daniela Kahnemana Fast and Slow. Mm-hmm. A že možno, čo si ty myslíš o tej knihe? Lebo ja som už počul na ňu aj nejaké také neúplne dobré názory. A to je kniha, kvôli ktorej robím vedu, ktorú robím. A to je kniha, ktorá ma takým spôsobom zaujala, že som sa dal na to samotné PhD štúdium a išiel som kvôli tomu do Austrálie. A asi môj názor na ňu je taký, že pre tú verejnosť je tá kniha absolútne fantastická. Už nie je úplne dobrá vtedy, keď chce robiť človek nejaký výskum. To je to, čo som hovoril. Tie populárne literatúry sa píše veci, ktoré sú zaujímavé, ktoré sú sexy. A to v tej knihe je. A je to tam napísané úplne úžasne. A Kahneman je proste absolútna kapacita, absolútny obdiv. Ale je naozaj možné, že je trošku nevyvážená, že sa málo hovorí o tom, že tie rozhodnutia sú aj dobré. Keď sa hovorí o populárnej literatúre, tak samo spomína Dana Ariely'ho. Áno. Teda to je asi jeho obľúbenie, čo sa týka ekonomickej literatúry, to on tu tak spomenul. Ale máme tu nejaké ďakovania za zaujímavé prednášky, ale mňa by zaujímalo, že ty si teda spomínal, že vy robíte aj nejaké experimenty, alebo že sa stretávate s nejakými dátami z nejakého reálneho života, že čo si pod tým mám predstaviť, že experiment, alebo že aké sú tie reálne dáta a že čo s nimi presne robíte. Mm-hmm. Ja ako keď si ukazoval tu medzi tou opicou a tým počítačom tie tri čiarky, že ako by vyzeral experiment, ktorý nám dáva jednu z tých čiarek. Mm-hmm. Ako vyzerá experiment? Tak tie experimenty divacieho druhu, to čo robím ja, sú hlavne laboratórne experimenty. A keď poviem slovo laboratórium, tak si človek predstavuje, keď nejaké hadičky a skúmavky, niečo také, tak nie je to úplne tak. To laboratórium je skrátka iba miestnosť, kde sú počítače a ktorých ľudia robia rozhodnutia veľmi izolovaní od seba, to znamená medzi sebou klienti, nikto nevidí nikomu do iného počítača a je to celé anonymné. A ako to tak prebieha? My vytvoríme, naprogramujeme nejaké prostredie, z ktorého vyberieme všetko, čo nechceme testovať, všetko, čo by mohlo spôsobovať nejaké skreslenie v tých dátach a zameráme sa na iba jednu jedinú vec, ktorú budeme testovať. A budeme v tom prostredí sa pozeráme na to, čo tí ľudia robia. A potom sa pozrieme na zase druhú skupinu ľudí, ktorým dáme úplne rovnaký program, akurát nie niečo zmeníme. A to je presne tá jedna vec, ktorú meníme medzi jedným a druhým prostredím, a to je spôsob, akým dokážeme otestovať vplyv napríklad nejakej behaviorálnej intervencie na to, čo sa tam skrátka bude diať. Neviem, či som ti odpovedal dostatočne dobre. Či teraz už rozumieš? Áno, lenže, a potom ďalšia súvisiaca s tým otázka, že si hovoril, že je trošku problém dobre zadefinovať, že čo to znamená iracionálne správanie. Mm-hmm. Že ako riešite tento problém? Ekonomia má tu jasnú odpoveď. Racionálne to vníma ako konzistenciu. To znamená, racionálny človek, keďže ja nepoznám preferencie druhého človeka, tak je pre mňa racionálny vtedy, keď je konzistentný sám so sebou. To znamená, keď niekto sa rozhodne, že je pre neho 40 rokov s cigaretami lepším ako 80 rokov bez cigaret, tak potom je pre neho racionálne stále fajčiť. Keď sa niekto rozhodne, že chce radšej žiť dlhšie, tak je pre neho neracionálne fajčiť. Takže ekonomia na to úplne jasnú odpoveď. Pozerá sa iba na konzistenciu, pozerá sa iba na to, či v podobnej situácii spravím rozhodnutie, ktoré je rovnaké ako to, čo, ktoré som spravil predtým. Super, ďakujem. A máme tu aj nejaké ďalšie na nejaké rôzne ekonomické teórie, takže napríklad Lukáš Baloga sa pýta, že čo hovoríš na teóriu efektívnych trhov, že anomálie na trhu nakoniec budú reflektované a trh sa zmení. Trhu a trhy zmení. Pozdravím Lukáša. Lukáš je môj študent bývalý. Ak myslíš na effective market hypothesis, nemáme zatiaľ úplne dobrú podporu na to, aby to fungovalo, ale
na to, že to naozaj funguje, že tie trhy sa nejakým spôsobom vyrovnajú tam, kde že skrátka dojde na tých trhoch, sa baví o finančných trhoch, skrátka dojde na nejaké rovnováhe. Myslím si, že skôr nie. A to kvôli tomu, že tie trhy nikdy nemajú svoj koniec. Stále sú proste, stále sa tam objavujú ďalšie transakcie, strašne ďalšie proste množstvo špekulatívnych nákupov a špekulatívnych predajov a podobne. A takýto trh sa skrátka nikdy nemôže dostať do rovnováhy. Preto si nemyslím, že táto teória predpovedá tak úplne dobre. Ďakujem. Otázka z Facebooku, že veľa sa hovorí o invisible brain, o podvedomých rozhodnutiach. Že či sú teda podvedomé rozhodnutia racionálne, alebo nie, alebo to závisí príklad od príkladu. No, takéto heuristiky sú napríklad veľmi často podvedomé. Veľmi často skrátka robíme niečo aj bez toho, aby sme si nejakým spôsobom reálne uvedomovali, že to robíme. Mozog je často nastavený na takého autopilota, iba vykonáva rozhodnutia. Robíme niečo a pritom robíme niečo iné. Takže pokiaľ sú, a väčšinou pravdepodobne sú, takéto podvedomé nejaké rozhodnutia výsledkom nejakej evolúcie a výsledkom nejakého chýb a omylov a trial error, tak prečo nie? Predpokladám, že budú viesť k racionalite. Pokiaľ sa tam dostalo na podvedomie niečo, čo je fundamentálne nesprávne, tak bude týmto smerom viesť aj ďalej. Ďakujem. Peter Mučka sa pýta na knižku Freakopedia. Či ju poznáš, že on ju číta a že čo si o nej myslíš? Nie, bohužiaľ, túto knižku som teda ešte nečítal. Neviem o nej toho. Okay. Tomáš Trník sa pýta na tvoju hypotézu ohľadom vedomia a možno aby som teda doplnil, že či v tom vašom výskume vy sa aj pozeráte na nejaké takéto veci, že nejak hlbšie človeku do tej hlavy, alebo len sa na ňo pozeráte ako na niečo, čo robí rozhodnutie a sledujete, že ako to robí. Mm-hmm. Do tejto otázky by som sa nerád púšťal, pretože ja naozaj nie som psychológ a to, čo sa deje v hlave, tomu ja nerozumiem. My skrátka to, čo sa deje v hlave, považujeme za čiernu skrinku. My sa pozeráme iba na vzťah medzi vstupom, čo do tej hlavy ide a výstupom, čo do tej hlavy vojde. Čo sa tam deje, o tom by som naozaj nechcel špekulovať, to je skôr otázka pre psychológov a na to sa naozaj necítim byť fundovaný a odpovedať. Potom veľmi zaujímavá otázka od Ivany z Facebooku, že či je racionalita závislá od kultúry a alebo národnosti? Neviem, či úplne racionalita, ale kultúra má určite veľký vplyv. A jeden taký príklad, ktorý je podľa mňa absolútne fantastický, je to, že vieme o tom, že to je problém, že skrátka ženy sú diskriminované, ženy majú všade, takmer všade úplne na svete, menší plat, menšiu odmenu za rovnakú prácu ako muži. Často sa bavilo o tom, že to je otázka toho, že muži sa nejak zámerne diskriminujú tie ženy a podobne. Ale potom sa na to robil jeden krásny výskum, ktorý práve prišiel na to, že to je asi otázka kultúry. Že to nie je otázka toho, čo sa deje, keď má človek 25 alebo 30 alebo 40, že to sa deje úplne od malička. A robil sa ten výskum na Masajoch, taký kmeň, ktorý kde si v Afrike žije, ktorý je veľmi patriarchálny. Skrátka to, čo povie chlap, to platí a podobne. A oproti tomu sa postavili dáta, ktoré sa zbierali v Indii, v nejakej provincii, tam je zase veľmi matriarchálna spoločnosť. A že tá žena má to rozhodujúce postavenie. Alebo tá žena je ten, kto určuje smer. A keď práve im dali takýto klasický laboratórny príklad, že tu máš dvoch ľudí a rozhodne sa, koľko dostanú, ako dostanú odmenu a keď im prezradili, že aké majú pohlavie, tak tam bolo krásne vidno, že tí Masajovia tým ženám nedávali skoro nič a zase v tej Indii to bolo úplne naopak. To znamená, tie stereotypy, ktoré sa vytvárajú, sa zdá, že sú veľmi kultúrne naviazané a veľmi často sú vyvíjane úplne od malička. Takže keď toto budeme chcieť niekedy zmeniť, tak asi na to nestačia zákony. Skrátka, asi nemôžeme meniť 30-40 ročných ľudí. To sa musí diať už úplne
zmenou tej kultúry, zmenou tými sociálnymi normami úplne, úplne od toho gruntu. Super, veľká vďaka. Ja tu mám poslednú poznámku. Kristýna Lorková na teba nabonzovala, že knižku Myslí ako frík poznáš, lebo vraj máš doma. Tak to asi by som sa mal konečne k nej dostať teda tým. Dobre, super. Takže otázky došli. Bolo veľa, veľa chvály na výbornú prednášku, takže takisto ako diváci a ja ti veľmi pekne ďakujem za zaujímavú prednášku. Ja som sa veľa naučil. A o mesiac zase na konci októbra sa opäť stretneme pri inej vedeckej prednáške, takto online na vysielaní Vedátora spolu s Matky Dej. A ja ďakujem za pozvanie a teším sa na ďalšie pokračovanie. Majte sa pekne, dovidenia. Ešte pekný večer všetkým.